Tri dôvody, prečo by žiaden človek nemal piť ovocné džúsy. A nie iba tie priemyselne spracované, ale aj čerstvo odšťavené. Prvý a najvážnejší dôvod je ten, že ovocný džús je obrovské množstvo cukru v tekutom stave, ktoré ide okamžite do krvi a spôsobuje drastický nárast inzulínu. A ak sa tento inzulínový šok bude diať opakovane, tak si človek môže spôsobiť metabolickú poruchu zvanú cukrovka. Našťastie toto sa vám nikdy nestane, ak jete celé ovocie, lebo vláknina spomaľuje vstrebávanie cukru. Druhý dôvod je ten, že ovocný džús je ovocie zbavené spomenutej vlákniny. Je to vlastne už len voda s veľkým množstvom cukru a troškou vitamínov. A vláknina, tá je najdôležitejšia časť ovocia, sa vyhodí. Tretí dôvod vás bude zaujímať, ak sa snažíte schudnúť. Ovocný džús má viac kalórií ako kola s cukrom. Zoberte si, že v 1 litri pomarančového džúsu je viac ako 10 pomarančov. Nikto na posedenie nezie toľko pomarančov, ale džús sa vypije ľahko. Ani ja, hoci som včelár, si nesadnem a nezjem celú fľašu medu. Ak mám chuť na sladké, zjem celé ovocie alebo si dám lyžičku surového včelieho medu. Dosť bolo propagandy, že džúsy sú zdravý nápoj. Je čas zobrať si svoje zdravie späť.